aj tento rok sa u nás na Slovensku udialo niekoľko vážnych vecí, ktoré niekomu by sa mohlo zdať, nedávali zmysel. Séria takýchto udalostí si podľa všetkého vyžiadala náhlu a nečakanú zmenu. Alebo v tomto momente skôr spoločný efekt volania po zmene. No a čo tá zmena vôbec znamená? Kde sú jej príčiny? A aké to všetko bude mať pokračovanie? Na odpovede by som sa chcel dnes v poslednej relácii naživo v tomto zvláštnom roku 2019 opýtať, ako už som ho raz tu u nás v štúdiu nazval, nášho národného pokladu. A teda ja verím, že mi to prepáči aj dnes, že som si to dovolil. No a možno by som mohol povedať, že aj z predchádzajúcich našich rozhovorov na ďalšom stretnutí po konci sveta, Milana Lasicu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som rád tu s vami v tomto rádiu a som rád, že som ešte stále naživo. No tak to je, trojnásobná radosť je u nás, pán Milan, musím povedať, a zároveň aj to, že ja si myslím, že týchto stretnutí po konci sveta ešte niekoľko budeme mať, chcel by som povedať niekoľko desiatok, takže dúfam. Buďte pokojní, toto je vyriešené. Takže ešte raz obrovsky ďakujem, že ste ku nám prišli, no a pôjdem na vás hneď z hurta. Poďte, ako sa máte? Ale viete čo, mám sa celkom fajn, primerane k veku, tak to by som to formuloval. Stále ešte pracujem. Minule som si hovoril, že sa strašne teším vždy na voľný deň. A potom som si uvedomil, že keby som prestal pracovať, tak by som sa nemal už na čo tešiť. To sedí. Alebo by sa vám stalo to, čo dnes, že by ste aj možno mohli mať voľný deň, len my vám zavoláme, viete? No, takže dobré, aby som sa na tie voľné dni veľmi nespoliehal, ale áno, je sa vždy na čo tešiť. No a teraz taká obligatórna otázka. Budete prekvapení, ale vôbec sa vás neopýtam, čo budete mať na štedrovečernom stole. Ja inak som sa chcel, ano? Že počúvate, pán Milan, že ak smiem byť taký trúfali vôbec, tak čo si tento rok želáte pod stožiarom? Pod stožiarom jeho autora. Okay. Tak ten by sa tam vynímal pekne obklopený svojimi privržencami. No tak toto by mohlo byť, hej? No to by bolo pekné. Dobre, no však chodili by sme tam ako k Betlehemu. Áno, presne tam som aj potom narážal na to, no a keby som to tak akože zvážnil, čo ale teraz žartujem, že zvážnil, idú tie voľby, no a všetci hovoria, už som to naznačil aj v tom mojom úvode, že potrebujeme zmenu. No a hovoria o tom, že ľudia o tom hovoria, že potrebujeme zmenu. Áno. Politická naša opozícia o tom hovorí, že potrebujeme zmenu, no a predstavte si, dokonca to hovorí aj tá najsilnejšia vládna strana, ktorá s maličkou prestávkou nám tu vládne 12 posledných rokov, tak ja sa chcem spýtať, že čo, ako si to vysvetľujete vy, o akú zmenu tu vlastne ide? Čo to potrebujeme za zmenu? To je veľmi zábavné, že aj tá najsilnejšia strana chce zmenu. Áno, všetko zmena. Čím ako by sa priznávala k tomu, že to doteraz nebolo dobre, ale to nehovorila predtým. To nie. No. Tak ide o to, že zmena naozaj nie je zlá vec, ak to teda nie je, ako hovorí ten americký spisovateľ, že každá zmena je k horšiemu, ak to tak nie je. Zmena je potrebná určite, ale nie kozmetická úprava, ale nejaká principiálna, systémová, povedzme, zmena. To je, ale ešte nás neurážate teraz, hej? Nie, v rôznych odboroch, napríklad zdravotníctvo a tak ďalej, dalo by sa to vymenovať jedno po druhom. Rozumiem, no a z vášho pohľadu, z pohľadu umelca, herca, dovolte teda, prepitujem aj mysliteľa, Čo vy očakávate? Neurážajte. Akú zmenu? No, ospravedlňujem sa, veď som povedal. Ja neočakávam nič, pretože nechcem byť sklamaný. Viete? Ale pokiaľ ide o kultúru, tak tam by naozaj bolo treba nejakú zásadnú systémovú zmenu, pretože kultúra je na tom tak, že ešte stále nie je vyriešený problém, alebo nie je definovaný pomer kultúry a štátu. Stále máme pocit, že vlastne ten štát by mal tú kultúru aj živiť, ale... Áno, mnohí on, z nás áno, teda. Keď on zase ten štát, keď ju živí, tak ju chce aj riadiť.
Takže to sú tie problémy, ktoré má kultúra a ktoré by bolo treba nejakým spôsobom práve systémovo riešiť. Rozumiem, rozumiem. No tak to sú teda vážne veci. Ja som nemyslel, že až takto vážne. Prepáčte, znovu len nemiestne žartujem. Lebo ja teraz sa dívam do toho svojho scenára a prvé slovo, ktoré vidím v ďalšej otázke, ktorú som si na vás nachystal, je, že Tríma. Viete, to je tá šifrovaná aplikácia. No a ja som chcel tak len nesmelo nadhodiť, že ono tí naši ľudia, takzvaní naši ľudia, aj z tej Trímy, oni majú za sebou taký ako dosť ťažký rok a toto. Niektorí z nich ťažší a niektorí z nich ešte ťažší. No a tá otázka, ako boli doteraz zvyknutí? No a tá otázka by mohla byť aj taká, že ako si myslíte, že by sa im mohlo vodiť na budúci rok? No, ja by som si to vedel predstaviť, ale neviem, či to tak dopadne. No, či si nezaslúžia hýčkania opateru, tam som myslel, tam som predsa mieril. Každopádne tento rok podľa čínskeho kalendára možno označiť ako rok Kočnera. Hej, to sa nedá nič robiť. Všetko je s ním nejakým spôsobom prepojené. Tak to vyzerá. Takže je úžasná správa, že sa nám odhalilo zákulisie nášho štátu. Že to vyzerá úplne inak ako to, čo je vpredu pred tými kulisami. A že tam je ukrytá tá skutočnosť, tá realita. No, tak to si treba uvedomiť a treba z toho vychádzať a konať. Je to hrôzostrašné uvedomenie si, alebo je to naopak v niečom dobré? Lebo sú ja aj také tie porekadla, viete, že hľadajte. Nie, ja si myslím, že to je dobré. Aj dobré niečo že to v tom je dobré zlom. A že je to aj výsledok nejakého takého spoločenského pohybu. Že predsa tu len funguje aspoň do istej miery tá občianska uvedomelosť, mm-hmm, alebo občianska spoločnosť. To sedí. To som rád. No, to sedí. Tam nakoniec sme to aj videli. Veď sa napríklad. Nie len to sedí, ale aj Kočner. Áno, no uvidíme, ako to celé dopadne, ale keď už o ňom, tak povedzte, ako ste na tom vy, nejaká tá Tríma alebo niečo vaše. Máte aj vy v telefóne takéto? Ja tiež sedím momentálne. Áno. Máte aj vy takéto šifry, všelijaké šifrované komunikácie vo vašom telefóne? Nemám šifrované komunikácie, prosím vás. Iba SMS-ky, hej, klasické posielate. Som veľmi otvorený. Jediný problém, ktorý mám a ktorý neviem vyriešiť, asi ani sa nedá, že na internete sa pravidelne zjavujú rôzne citáty a príspevky pod mojím menom, písali vy? No, tak ktoré som ja nepísal. No. A to samo o sebe ešte nie je také hrozné, ale veľmi nepríjemné je, keď ma za to niekto chváli. Ja aj takto, že vidíte, sa stávate v komunite ďalšou takou vúči osobnosťou. Niektorí ma veľmi chvália, že aké výborné. To bolo dobre. To už naozaj neviem, čo vám robí. No tak potom asi treba prejsť do tých šifrovaných komunikácií, tam sa nikto No prepáčte, dozvie sa nakoniec. Dozvie sa každý nakoniec, všetko. Áno, to sedí. No dobre, okej. Nebudem to teda ďalej sa v tom pitvať, ale chcel by som sa trošičku aspoň pozastaviť pri tom, že tento rok predsa máme 30 rokov od novembra 1989, od dnešnej revolúcie. Môžeme samozrejme čokoľvek tomu hovoriť, ale zaujíma aj taká situácia, že mohol by som povedať, že Slovensko otriasla, ale to by som asi prehnal. Taká fotografia, na ktorej je trojnásobný ex-premiér s jedným zo svojich poslancov a tomu jednému zo svojich poslancov darúva pri príležitosti životného jubilea krásnu červenú hviezdu so zlatým kosákom a so zlatým kladivom. Mm-hmm. No a teraz, že my to sledujeme, máme aj tých 30 rokov od tej revolúcie našej, že čo si vlastne o tomto myslieť? O tomto obrázku? Ja neviem teraz, či o tom obrázku, alebo o tom dare. Ja som ho teraz zazrel, priznám áno, sa. Áno, tak no možno, pekne to držia v rukách možno, spoločne. Hej, no. Možno, že by to malo mať taký titulok Konečne úprimne. No, tak každý robí to, k čomu ho srdce ťahá. To ma netrápi. Mňa skôr trápi to, že bývalý pán premiér sa zastal toho Mazureka. Áno. Takým spôsobom, kde hovoril, že v
s ním súhlasí celé Slovensko. Áno, že to si vraj všetci hovoríme. Ja si to nehovorím, ale pravdepodobne nepatrím tak asi do celého Slovenska. Celého, no. Že sa to hovorí v každej krčme. Tak ja si myslím len jedno, že toto môže povedať politik alebo ktokoľvek v každej krčme, ale nie pre médiá. Hlavne, ak je predsedom najsilnejšej politickej strany. To je úplne jasné, tam k tomu asi nie je ani čo dodať. K tomu, že sa vždy vynárajú potom pri takýchto aj výročiach také tie otázky, či to stalo za to, alebo nie, vôbec má význam o tom diskutovať, že nechápeme tu na Slovensku rozdiel. Ale tak či to stalo za to je zbytočné, lebo no, to bolo. Tak no, to dá, už, no tak áno, to už nevrátime, aj keby teraz sme sa rozhodli, že nie. To už no, máte to sa ako nedá. Slovenské národné povstanie. Áno, bolo, sedí. Či bolo, alebo nemalo byť, to už je úplne jedno. To sú dve veci, ktoré poznačili môj život. Rok 1968, keď sem prišli okupanti, je úžasné. Ty myslíte teraz bratskú pomoc, hej? Aby sme sa orientovali no, všetci. Tak, ale jasné, ja rozumiem, povedať, rozumiem. Je úžasné, že to môžeme nazvať pravým menom, ano. A nie metaforicky. Tak. A rok 89, keď skončila vláda komunistickej strany, to sú kľúčové momenty môjho života. Možno niekto má iné kľúčové momenty, ja mu ich nebudem brať. Jasné. Inak v tej súvislosti a možno, že aj s tou predchádzajúcimi otázkami, aj k tým, k tej politike, aj k tej tréme alebo tríme, čo hovoríte na tú našu justíciu, ako sa nám práve aj cez toto vyfarbila? Vraj tiež je tam veľa tých našich ľudí všelijakých, dokonca je tam jeden, čo tu bežne kandiduje a predstavte si, aj vyhráva stále. To je najväčšia tragédia toto, pretože predstavte si, že by to bolo v zdravotníctve takto, že by lekári sa správali tak, ako niektorí tí sudcovia. No tak to by bolo strašné. Ale tá justícia pravdepodobne, alebo celkom určite potrebuje, ale veľmi, veľmi rázne ozdravenie. A možno, že to je slabý výraz. Teraz som čítal ďalší sudca, odstúpil. Áno, pán no, Sadovský, tak, ak sa nepletiem. Ja neviem, dokedy to takto bude pokračovať a koľky by mali odtiaľ vypadnúť. No dobre, ale zasa ako pri tom predchádzajúcom, keď som sa pýtal, to na jednej strane hrôzostrašné, to zistenie, na no. druhej strane ako pozitívne, že zistenie. No tak veď hovorím, je no. úžasné, že tieto veci vychádzajú na povrch, že sa to nedá už utajiť. Pretože predsa len žijeme v demokratickom systéme, kde je sloboda slova, sloboda prejavu, ktorá sa síce často zneužíva, ale niekedy zase má takéto priaznivé výsledky. Uvidíme, kam to celé bude teda smerovať, aj ten budúci, aj tie ďalšie roky. Inak my sme sa tu, si na to veľmi živo spomínam, vždy pri tom našom stretnutí dosť sme sa venovali také ako veľmi ožehavej téme tej dopravy a najmä sa, ja som vám tak podsúval stále tú jednu diaľnicu, legendárna diaľnica Bratislava Košice a späť, alebo môžeme aj teda Košice, Bratislava späť, pamätáte čítal, si? No, povedzte. Že nejakú časť diaľnice Bidovce, myslím, to boli nejaké. Neviem, či otvorili, alebo... No asi. No, je tam taký krátky úsek. Je to 14 kilometrov, stávali to 3 roky. Tak nehnevajte sa. No, ja sa by som sa na vás nikdy nehneval z nás, ale dobre, pokračujte. Ale ja si myslím, že i ja by som cez telefón dokázal objednať takú firmu, ktorá by to postavila skôr. Áno, to sedí, no tak je tam... Veď je to neuveriteľné, už nie len, že nelieta lietadlo Bratislava Košice. Zrejme, pretože na východe nič nie je. K tomu sa ešte dostanem, nebojte sa, áno, iste. Keď chcete ísť lietadlom do Košic, tak musíte ísť z Viedne, áno, zo Švechatu. Áno. A keď chcete rýchlo ísť autom do Košic, tak musíte ísť cez Maďarsko. Presne tak.
To nepotrebuje komentár. Nie, nie, a preto ani nebudem hovoriť, že tie termíny, lebo viete, že máme tam zasa ďalšie nové termíny, lebo ja tiež som vám, viete, už aj ja sa tak cítim čudne, lebo ja som vám naposledy pred 3 rokmi tiež sľuboval, že nebojte sa, pán Milan, 2020, to je vybavené, to už je dohodnuté, no. Vy ste mi na to hovorili, že to asi nie, lebo predtým hovorili zase 2010, a nie, nie, no tak nie, hej, tak toto nie, takže nebudem sa, lebo to už je asi zbytočné, ale napriek tomu, že tú diaľnicu nemáme, predstavte si, že máme svoju hviezdu a planetu, čo je vynikajúca správa teda. Áno? Áno, áno, je to skvelé, sú to telesa v súhvezdí Líry, ak si to dobre pamätám, a tá planeta s krycím názvom HAT.P.5b dostala meno, že Kráľomoc, a tá hviezda, to slnko tam, dostalo meno, že Chasoň. To sú autor, ktorý to navrhol, hovorí, že to v staroslovenčine to je akože slnko a Jupiter. Lebo Aha. Teda hviezda akože slnko, a tam exoplaneta údajne teda sa podobá na Jupiter. Exoplaneta preto, lebo teda, že by sa to mohlo podobať možno nejakými podmienkami, ja neviem, či Zeme, alebo že sú to tie planety zo skal. Ale tá otázka skôr bola taká, že teda aj keď nemáme tú diaľnicu, tak na budúci rok som čítal, že už sa chystajú aj nejaké cesty na Mars. Asi. No, nejaké sondy, alebo čo to je. No tak, koho by ste vy, pán Milan, takto k tejto našej hviezde, na tú našu novonadobudnutú planetu Kráľomoc vyslali, že by, nechcem zasa vyrývať, ale že by, povedzme, tam nejakú takú tú slovenskú národnú komunitu, alebo základňu, alebo ako sa to, ja som si to aj napísal, kolóniu, národnú kolóniu, že by tam založili. Áno, kto by to mohol? Tak ja neviem, kto by sa prihlásil, ale pochybujem, že by sa niekto prihlásil. No a potom by prišlo na to, že by sme museli vyslať? Je možné, že by sme sa tam dostali skôr ako... Do tých Košíc? Do tých Košíc. Rozumiem, je to možné. Rozumiem. Otázka je, že čo by sa stalo, keby teda my sme zakladali nejakú takúto národnú kolóniu niekde úplne inde, ako túto ona, že ako keby by to tam dopadlo? Keby bolo jasné, že by sme sa tam mohli dostať, ale že by sme sa nemohli vrátiť, tak by som vedel, koho tam poslať. Hej, takto, o tom toto je. No lebo áno, v tomto prípade sa bavíme o jednosmernej ceste. Nie je šanca. One way ticket, presne tak. No, tam z tej dopravy, ja neviem, no som chcel ešte vybrať aj tie horiace vlaky, lebo to bolo dosť terno aj tento rok. Na jednej strane taká hrozná situácia, na druhej strane, ale pán Milan, veď môže tam byť teplo, ľudia si môžu preskúšať, viete, ten orientačný pochod, môžu poľa, napríklad. Môžu preskakovať oheň. Môžu preskakovať ten oheň. Počas jazdy. Áno, dokonca na jednom obrázku bolo vidieť, že do jedného takého vlaku aj zatekalo, čiže v podstate sa to dá samouhlasiť. Úžasné. A vlak má úžasné schopnosti, napríklad vo vlaku môžete vstať a ísť proti smeru jazdy. Áno. No kde inde? No skúste to v aute kde urobiť. Kde inde proti kde smeru môžete ísť? Nie, som myslel, že ešte možno v politike, ktorá... No dobre, tak nie, nemusím toto, ale veď navyše tá vaša pesnička predsa stará z vlaku o tom, ako cestujete. Ja, to je Bratislava Košice. No Bratislava Košice, presne, tak však tam sa udialo za jednu cestu toľko vecí. Veľa vecí. To... Vo vlaku sa udeje vždy veľa vecí. Presne tak. Čiže toto napriek tomu, že nám, ak by nám to aj horelo, alebo by do toho pršalo, mali by sme si to asi strážiť. Áno. A navyše tá diaľnica nie je stále. No. Takže toto. Ten stožiar, to už som sa vás pýtal, tak tomu sa nebudem vracať, ale ono to súvisí aj s tým, že vlastne vzniká otázka a mnohí si ju aj už položili, že na čo vlastne my, lebo teraz ste to aj povedali, že nie len, že ten úsek, hej, že 3 roky to budujú alebo niečo, ale viete, ten kilometer diaľnice, však to sú strašné milióny. Dokonca my sme mali aj také, že tam to vychádzalo, že na desiatky miliónov na jeden kilometer, ja neviem, aj v Prešove a uvidíme, jak to aj tu v Bratislave dopadne, ale nechcem preháňať zasa a fabulovať najmä, ale fakt je ten, že to stojí milióny. A ja som počul tie otázky, že čo si kladú niektorí tí ľudia, že na čo teda tá diaľnica za milióny na východ, ak tam aj tak nič nie je? No tak to treba tú otázku položiť niekomu inému. No možno, že to je práve to, že nie je hotová, že to by mohla byť odpoveď. Ale každopádne si myslím, že to je laický názor, pravda, že keby pred rokmi boli oslovili, povedzme, nejakú taliansku firmu, ktorá stavia diaľnice, lebo Taliani sú na to špecialisti. Betonári, jasné. Tak už máme celé Slovensko posiate diaľnicami. No, bol by to možné, no ja si ako príklad by sme... Ale niekoľko ľudí tu by nezbohatlo. Toto je asi problém.
Toto je asi problém, že my to musíme, lebo viete, aj Mečiar, predsa ja si to pamätám, on kedysi hovoril aj v tých voľbách, že Slovensko je tak vlastne Švajčiarsko, že my budeme o chvíľočku. No. Možno, že by sme aj mohli byť, ja neviem. Tak, no tak, keby no, len, no to už máme za sebou, no viete. No tak zatiaľ tie peniaze v bankách švajčiarskych mnohí majú. To takže áno, to môže to, byť. To je prvý byť krok. Že by mohli aj oni sami zafinancovať. Ja som, videl som to, myslím, v Spojených štátoch amerických, že niektoré tie cesty mali priamo názvy ako nejaké súkromné osoby alebo nejaké firmy, ktoré ich zasponzorovali. Tak a tak, no tak ale tak to je aj v kultúre v Amerike. No. Tam postavia divadlo alebo koncertnú sálu a na stoličkách sú vizitky s menami tých, ktorí čo na to tam prispeli, dali peniaze na to. To je zaujímavé, že prečo aj my nevieme, tak či my máme vlastne málo sami a potom už nevládzeme, ako podporiť aj kultúru, aj povedzme nie sami seba, no, aj tú vlastnú komunitu, prostredie. No ale to si zavolajte niekoho takého, dobre, kto by mohol podporiť. Ten vám to povie. Len neviem, či podporí. On povedať, možno by povedal otázke, či podporí. No dobre, tak ja to už len seknem to otázkou, že to sme si zase my tu kladli takú otázku, že keď už budete, že tak musíme aj vám ju položiť, no. Lebo my nemáme odpoveď zatiaľ, že ak teda za východom alebo na východe nič nie je, tak čo je za tým potom? Niektorí tvrdili, že Ukrajina... Len za východom? No tak ja neviem, hej, že čo je za východom? No tak za východom všeličo môže byť, aj záchod. Ale... áno, to je pravda. Bolo by treba pravda sa tam pozrieť. Viete, Ukrajina to je teraz taká palčivá téma. Nikdy nevieme, ako to dopadne. Poliaci sa na to dívajú inak, ako my, Rusi sa na to dívajú tak, že prišli o niečo, čo im patrí, ale tak sa dívajú aj na nás. Takže to netreba. Toto by možno bolo dobre aj spomenúť sem tam, že keď sa aj sa bavia túto tí zainteresovaní o tom Kryme, že veď aj v Československu bola tá okupácia, no, nie bratská pomoc. Inak, keby som tak vyrýval na záver, že, ak môžem si to dovoliť, že, samozrejme, pozdravujem pani Magdu. Pani prezidentka, žena vám vyhovuje? V poriadku to je? Áno, ja si myslím, že to je jeden z tých svetlých bodov tohto roku. Táto osoba. Nie len preto, že je žena, tak aj to je samozrejme veľká vec. No tak, lebo pani Magda bola priekopnička zasa v tomto, minimálne v kandidatúre. Bola. Ale predstavte si, že práve na Slovensku sa žena stala prezidentkou. To je úkaz, ktorý je dokonca ťažko vysvetliteľný, že ako k tomu mohlo dôjsť. Ale stalo sa to a je to senzácia. No, ja si len pamätám, že v lete, ešte to leto pred prezidentskými voľbami, bol jeden predseda parlamentnej strany, má niečo spoločné s tým Stožiarom a on už vtedy v lete hovoril, že možno aj žena. Tak myslíte si, že on vedel, že to bude nakoniec táto, alebo to je... Možno, to sme len my nepochopili. Možno, že dúfal. Dúfal. No, dobre. Dobre, no nebudem vás už ďalej zdržiavať, tak snáď len taká úplne najväčšia výzva na záver, že povedzte, čo máme ten budúci rok, ako to máme brať, aby sme boli lepší, aby aj tá krajinka naša bola trošku lepšia a možno aj tá reprezentácia no, naša. Takže lepší chceme byť, vždy budeme si to hovoriť aj na konci budúceho roka, ale usilovať sa treba, aj keby to vždy na 100% nevyšlo. Absolútne s tým súhlasím a zároveň obrovsky ďakujem, pán Milan, že ste opäť merali tú cestu ku nám. Veselé Vianoce. Všetko najlepšie a teším sa zasa o nejaký čas s vami pri rozhovore hneď na druhý deň po konci sveta. No, Milan Lasica bol našim dnešným hosťom, našim poslucháčom samozrejme ďakujem, že sú stále s nami. Dajme si chvíľu pauzu a vidíme sa, počujeme po novom roku.